môže. Tak v podstate nebol to rok úplného výpadku, ale len 5 mesiacov. Takže po tých 5 mesiacoch som čakala trošku lepší návrat, ale nebolo to úplne až také jednoduché, ako som si myslela. Ale samozrejme, každým týždňom sa to lepší, takže ja dúfam, že to takto bude pokračovať a možno už teda v budúcu sezónu by som mohla vybehnúť a zabehnúť nejaký dobrý čas, uspokojujúci aj mne, aj trénera. Takže uvidíme, ako to bude pokračovať. No a čo sa týka samotného spolunažívania s Adamkom a takého nejakého nášho rytmusu, ktorý máme, tak začiatky boli veľmi ťažké, to áno. Dostala som sa behať asi po 3 mesiacoch po pôrode a v podstate stále si zvykáme nejak na taký spoločný systém, aby bola spokojná jedna strana aj druhá. A myslím si, že už sme našli konečne nejaký taký zlatý stred, že sa dajú skopiť aj tie tréningy s tým, aby som si ho stíhala aj druhý, pretože ten čas strašne letí. A tých 5 mesiacov, ktoré bude mať za chvíľku, mi príde ako 5 týždňov, takže naozaj dúfam, že budem si ho stihnúť užiť aj pri tej atletike a pritom sa aj pripraviť na budúcu sezónu. Aké ciele konkrétne? Ciele nie sú, pretože bez Adamka na sústredenie nechcem ísť, letecky sa s ním nikde nechystám, čiže to sústredenie bude v rámci Európy, pravdepodobne Česká republika, možno Taliansko a tým pádom bude závisieť od tých od počasia, aké bude v Európe, aby sa bude pripravovať, pretože na Slovensku sú veľmi slabé podmienky a minulý rok bola zima veľmi dlhá, takže myslím si, že ešte poke apríla bol sneh, v maji začínala sezóna, takže zatiaľ si to neviem predstaviť, ale keďže plánujem hostovanie za Českú extraligu, za Brno, v Českej extralige, tak určite tam sú preteky, myslím, hneď koncom maja, začiatkom júna, takže možno tie by som už absolvovala ako nejaký testík, ako sme na tom a či to pôjde, alebo nepôjde.